Dobrý deň, som Marián Leško a dostal som príležitosť, aby som vám mohol raz za týždeň odprezentovať, čo sa najdôležitejšie a najzaujímavejšie odohralo na stránkach týždenníka Trend. Dnes máme premiéru a na túto premiéru som si pozval dve kolegyne, Zuzanu Petkovú a Kseniu Makarovú, ktoré nám porozprávajú o tom, čo zistili, keď sa začali zaoberať obchodmi známeho a kontroverzného podnikateľa Mariana Kočnera. Takže dámy, vítajte. Ďakujeme. Moja prvá otázka. Prečo ste nadobudli presvedčenie, že obchody, ktoré Ladislav Kočner urobil so svojimi hotelmi na Donovaloch, nie sú v poriadku? Aký bol hlavný dôvod, že ste neuverili tomu, že je to legálny a čistý obchod? Tak toto presvedčenie sme nenadobudli len my, ale dokonca aj vyšetrovateľ NÁKA Banská Bystrica, ktorý začal prípad, ktorý sa potom ale na začiatku tohto roka ukončil. A nedôveryhodný sú tie obchody, pretože prebiehali medzi spriaznenými firmami, čiže na strane predajcov a kupujúceho boli veľmi podobné subjekty. Po druhé, bolo tam po celý čas záložné právo na tieto hotely zo strany podnikateľa Mariana Kočnera, čiže celý čas mal nad nimi kontrolu. A po tretie sa realizovali úhradou cez zmenku. V podstate nerealizovali, pretože tie zmenky nikdy neboli predložené na zaplatenie. Čiže to už vlastne navodzuje pocit, že tie obchody nemali reálnu podstatu. A vlastne po štvrté je tam najzaujímavejšie to, že štátu reálne vznikla škoda, pretože ani v jednom z tých prípadov nedošlo k plnej úhrade DPH-čky zo strany predávajúceho, kdežto vždy si vlastne kupujúci uplatnil plné právo na vratku a tie mu aj boli vyplatené. Takže vlastne suma sumárum štát prišiel dokopy o 8 miliónov eur, zatiaľ čo na strane predávajúceho mu bolo odvedených dokopy len 35 tisíc eur, ako nám je známe z uznesenia polície. Ja by som si pomohla jednou vetou z toho podnetu, ktorý pôvodne spísali kriminalisti z Banskej Bystrice, a kde konštatovali, že došlo k podozreniu z trestného činu úniku daní, ktorého sa mal dopustiť Marián Kočner tým, že rôznymi spôsobmi zrealizoval v troch prípadoch účelové prevody tých istých nehnuteľností, na ktoré mal teda záložné práva stále on, zjavne iba za účelom získať od štátu späť nadmerný odpočet DPH. Dobre, pre mňa ako pre laika sú to silné dôvody, ale všetci vieme, že keď sa niečo podobné stane, takže zasahujú a konajú príslušné orgány. Vieme o tom, že sa udiali daňové kontroly, že nastúpili daniari a preverovali, či je ten obchod v poriadku alebo nie. Prečo neveríte tomu, že tí daniari urobili dobrú prácu? Tých pochybení na prvý pohľad vyzerá, že tam bolo viacej. Napríklad minimálne v jednom z tých prípadov nemala vôbec vrátka DPH figurovať a ten obchod sa mal udiať bez vrátky DPH, lebo aj počas vtedy platných zákonov sa vlastne mala kúpna cena iba previesť medzi predávajúcim a kupujúcim bez DPH. Mm-hmm. Napriek tomu tam tá DPHčka bola a bola aj vyplatená. A podozrivé je aj to, že vlastne sa udiali kontroly z minulého roka a tie sa vyjadrovali k vrátkám z marca 2012, čo je proti pravidlám, ako to priznali samotní daniari. A po tretie, tie kontroly sa uzatvárali v rovnaké dni, na čo oficiálne nie je dôvod. Čiže to sú všetko také náhody, ktorých je akosi priveľa. Jasne. Tak pokiaľ som čítal zdôvodnenie, prečo vyšetrovateľ ukončil to trestné stíhanie, bolo to to, že sa odvolal, daniari nič nezistili a ja som nemohol nič iné urobiť, ako že som to trestné konanie musel zastaviť. Čo vy víte, akú chybu, aké nedostatky v konaní toho policajného vyšetrovateľa?
Predovšetkým vyšetrovateľ by mal mať aj podozrenie, že teda nemal by veriť 100% daňovým úradom, lebo sa opakovane v mnohých prípadoch potvrdilo, že niektorí daňoví úradníci spolupracovali pri týchto daňových trestných činoch s páchateľmi. To znamená, že mal si preveriť aj to, ako tie daňové kontroly prebehli a podobne. Ako už kolegyňa spomínala, pri tých daňových kontrolách je viacero otáznikov. Z toho uznesenia o zastavení trestného stíhania, čo spísal vyšetrovateľ, sa nezdá, že by on nejako špeciálne preveroval vlastne, či tie daňové kontroly prebehli tak, ako mali a prebehli podľa zákona. Ďalej v tom uznesení sa odvoláva na to, že sa jemu osobne nepodarilo nájsť nejaké personálne prepojenia alebo majetkové prepojenia tých firiem, ktoré obchody realizovali s pánom Kočnerom. Pán vyšetrovateľ má buď krátku pamäť, alebo teda klame. Lebo to uznesenie spísal začiatkom tohto roka a muselo byť, mu byť známe, že minimálne v jednom prípade konateľka firmy, ktorá figurovala v tejto kauze, pani Šlachtová, má veľmi dobré kontakty a je známou pána Kočnera. Napriek tomu v tom uznesení tvrdil, že teda v tomto čase sa nepoznali. Vyšetrovateľ mal túto vedomosť preto, že vyšetroval alebo bol pri výsluchoch v inej kauze niekoľko rokov predtým v kauze Glance House, kde tiež figurovala Šlachtová s Kočnerom. A obaja pred ním vypovedali, že sa veľmi dobre poznajú, sú dlhoroční známi v podstate od detstva, pochádzajú z jedného mesta a ich rodiny sú si blízke. No, takže máme danierov, máme policajtov, ale nad nimi je ešte dozorujúca prokurátorka. Dozorujúca prokurátorka povedala nedávno, že ona tam nevidí žiadnu chybu, žiadne previnenie a že podľa nej bolo všetko v poriadku. Čo k prokurátorke sa dá povedať? Tá prokurátorka tiež podľa medializovaných informácií, ktoré publikoval denník N a aj denník SME, je akoby dvornou prokurátorkou pána Kočnera, pretože rozhodovala aj v iných jeho kauzách, konkrétne v tej kauze Glance House. A tam tiež akoby to rozhodnutie bolo také, ktoré hrálo práve tomuto podnikateľovi do karát. Najmä v tomto prípade ďalší účastník toho konania spochybňoval nezávislosť tejto prokurátorky a viackrát teda na ňu išli podnety, kde musela vysvetľovať, že či rozhoduje alebo nerozhoduje v prospech Kočnera a či je zaujatá. Čiže áno, aj prokurátorka sa stotožnila s postupom vyšetrovateľa, je otázne, nakoľko postupuje nezávisle. Takže ak to zrekapitulujem, zdá sa, že pán Kočner má akúsi zvláštnu ochranu alebo zvláštne, povedal by som, špeciálne zaobchádzanie zo strany daniarov, zo strany vyšetrovateľov, zo strany prokuratúry. A vyzerá to tak, ako keby pán Kočner mal nejakú špeciálnu ochranu. Súvisí to nejak aj s politikou podľa vás? Tak všetci vieme, že pán Kočner má dlhoročné väzby na politikov, aj na orgány činné v trestnom konaní. Bol dobrým známym bývalého generálneho prokurátora. Vieme, v akých kauzach vystupoval. Stačí si napríklad spomenúť na kauzu Sasanka, kde išlo o kampaň proti lídrovi SAS Richardovi Sulíkovi, ktorý bol natočený u Kočnera doma, ako si zisťuje informácie na svojich spolustraníkov. Bolo to krátko pred voľbami. A SAS sa takmer nedostala do parlamentu po tomto? Presne tak. Čo vyhovovalo Smeru, pretože mohol vytvoriť jednofarebnú vládu. Pán Kočner mal viacero vecí spoločných aj s prípadmi, ktoré sa týkali tejto vládnej strany Smeru. Napríklad, pokiaľ ide o pezinskú skládku, tam si myslím o viacerých prepojeniach písal aj ty. Presne tak, tam išlo o to, že boli do toho zainteresovaní okresní funkcionári Smeru a tí potrebovali pomoc a veľmi aktívne im pomáhal pán Kočner s tým, že bol tam do toho zapojený aj pán Glváč, takže naozaj tie personálne prepojenia medzi podnikateľmi typu
Kočnera a špičkami Smeru sú evidentné. Môžem sa ešte spýtať, pripomína vám kauza Kočner nejaký iný ďalší prípad? Kauza Kočner veľmi pripomína kauzu Baštrnák, už len vlastne tým, že sa realizovali realitné obchody bez nejakej ekonomickej podstaty. Navyše tých spojitostí je tam oveľa viac, ako by sa mohlo zdať. Došlo v... Obidve sa na vrátky požiadali obidva podnikatelia v rovnaký mesiac. Dokonca im boli daňové kontroly ukončené v rovnaké dni. A Baštrnák si vlastne cez svoju firmu vypýtal 2-miliónovú vrátku na byty v komplexe, ktorý sa spája s pánom Kočnerom. A Baštrnák developoval komplex Bonaparte, kde v podnajme býva premiér Fico. A jeho susedom je firma, ktorú zase ovláda pán Kočner. Čiže tých prepojní je tam neurekom a... Keby sme sa na to pozreli bližšie, verím, že sme našli ešte ďalší. Ty si ešte chcel niečo doplniť, ale som ti skočil do reči. No, hovorili sme spolu o tom prepojení medzi Kočnerom a stranou Smer, tak ja som si spomenul teraz aj na ten známy prípad tzv. Lipšicové stádo, kde pán Kočner zverejnil ako podľa nich diskvalifikačné prepojenia medzi novinármi a Gáborom Grendelom a týmto sa potom začali oháňať aj politici Smeru a teraz naposledy dokonca aj policajný prezident. Áno, je to také zvláštne, že policajný prezident na tlačovej besede v utorok namiesto toho, aby zodpovedal otázky týkajúce sa Kočnerovej kauzy, začal čítať SMS-ky novinárov. Ak by niekto chcel poukázať na to, že spolupracuje polícia s Kočnerom, tak asi by to tomu slúžilo ako veľmi dobrý príklad. No, chcem ešte pripomenúť na záver nášho stretnutia, že podrobnosti so všetkými detailami, so všetkými súvislostami si nájdete v 24. čísle Trendu. Objaví sa zajtra na stánkoch, tak dúfame, že sme vás troška inšpirovali k tomu, aby ste si to prípadne pozreli. Ja by som sa chcel v tejto chvíli poďakovať svojim dnešným hosťom Zuzane a Ksenii a dúfam, že sa čoskoro za týmto stolom zídeme. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Dovidenia.